priatelia, pekný deň, aj keď veľmi srdečný. Dovolte privítať vás na tomto priestranstve tu, centre Špaštine, kde už 38. raz o malú chvíľočku sa doradíme na slávnostný štart a potom je, bude presunúť na miesto ostrého štartu, v ktorom pobeží dnes vyše 120 mužov a žien. O malú chvíľočku príde pán starosta, ktorý je riaditeľom pretekov a spolu pánom Milanom Hnevčákom, ktorý sa v roku 78 na tomto mieste, čo by štartner a rejtel pretekol. Takže tí oficiálne vás doradia. Takže priatelia, vitajte v Špačinciach na tomto dnešnom sviatku. Ešte raz opakujem, že tu bude iba slávnostný štart, potom sa presunieme približne 100 metrov na miesto ostrého štartu, tam sa zastavíme a potom ešte preteky oštartujeme. Takže toľko na úvod, prichádza pán starosta Julius Senko, ktorý je riaditeľom pretekov. Tu Špačinciach to všetko býva na výbornú, takže aj tento raz štáb pod vedením pána starostu Julisa Zemku všetko vyšperkoval. Pán starosta, nech sa páči, úvodných niekoľko slov tejto tropické horúčave. Vážené pretekárky, vážení pretekári, dovolte, aby som vás privítal na dnešnom 38. ročníku medzinárodného cestného behu Špačinský trojuholník. Tento beh je známy tým, že nebol ani raz prerušený, je v kúse, čiže má bohatú a veľkú tradíciu. Chcem vám popriať veľa zdravia pri tomto behu, lebo počasie nie je práve ideálne na beh, ale verím tomu, že všetci sa v zdraví zídeme v cieli a porozprávame sa, ako to na tej trati bolo. Ďakujem pekne zatiaľ. Oštartovaný 38. ročník Špačinského trojuholníka, v ktorom štartuje vyše 120 členný pelotón. Napriek tejto neskutočnej páľave zišla sa veľmi kvalitná účasť. Pretekov mužov nechýba obhajca vonajšieho prvenstva v celkovom poradí,
Michal Puškár zo Slávie Trnava a už jen reprezentantka Slovenska, účastníčka nedávnych prvých európskych hier Baku, Ľubomíra Maníková. Samozrejme, tu v pelotóne je ešte viacero kvalitných bežcov a bežkyň, ale rovnako radi vidíme aj všetkých kondičných a rekreačných bežcov zdravia, ktorí prišli na štart tohto populárneho cestného behu do Špačiniec, do Trnavy a späť. Podujatie organizuje obec Špačince v spolupráci s telovýchovnou jednotou, bežeckým klubom 2001, so základnou školou, ale aj s mnohými sponzormi, ktorí sú veľmi štedrí. Takže tu je Pavel Selecký, klub dôchodcov Trnava, za ním ešte beží Adam Remiš, dedo piatich bežcov, Janko Krajčovič, ďalší bežec kategórii 70-tníkov, Jozef Jamry v žltom tričku. To sú tí obdivuhodní nestori najstaršej vekovej kategórie, kde je favoritom William Novák z Bratislavy. Stále je to zadná časť pelotónu. Ja už som vravel, že toto podujatie sú víťazní všetci bežci, všetky bežky, nie bez rozdielu, na ktorom poste dobehnú do cieľa. A korčuliarka Pranišovičová z Horných Orešťan, ktorá je aj talentovanou atletkou Slavy Trnava, zliahne trenérky Olgy Hajmášiovej. Takže už som vravel, že v kategórii mužov máme obhajcovanejšieho prvenstva, čerstvého mladoženáča Michala Puškára, ktorý je vlaňajším majstrom Slovenska v maratónskom behu družstiev na trati v Košiciach. Tento maratón v Košiciach vyhrali slávisti v zostave Michal Puškár, Lukáš Záhorec a Miroslav Ilavský. Ďalej v tej štartovke sú viacerí výborní pretekári, ktorí budú ašpirovať na stupeň víťazov celkového poradia. Spomeňme predovšetkým Slavomíra Košíka, štartové číslo 53 z Považana Pruske, ktorý pred týždňom na Hornoršianskych vrškoch skončil celkovo strieborný za Pavlom Bukovácom z portálu BHBSK. Obísne možno ani ďalšie známe mená, predovšetkým spomeniem štartové číslo 34. Viktoria do toho. Takže Branišovič, Cyril Bohunický, spolu s ním beží. Už som vravil, že Kanárici z hornoršianských bežeckých zoskupení okolo Viktorie, PK Horné Orečany, pripravili pred týždňom vynikajúci 35. ročník hornoorečanských vrškov memoriálu Františka Hečka. No a dnes sú chalani z Horných Orešian v tomto pelotóne. Dokončím myšlienku štartové číslo 34, ktoré je v tej prvej skupine a to patrí Gabrielovi Švajdovi, Ready to Run, Dvory nad Žitavou, tento 31-ročný bežec. Vo februári vyhral kvalitne obsadenú Suchovskú 15-ku. No a veľmi silné pole je i v pretekoch ďalších u kategórií 40-tníkov, 50-tníkov, 60-tníkov a 70-tníkov. Pretekov žien so štartovým číslom 57 beží obhajkyňa vlaňajšieho prvenstva, viacnásobná reprezentantka Slovenska a medailistka majstrovstiev Slovenska Ľubomíra Maníková, AK Spartak Dubnica, jej otec Peter Klobušník má štartové číslo 58 a beží za jogging klub Dubnica nad Váhom. Spomeňme aj Henricha Pršeka, portál BHM.sk, ktorý beží v kategórii 40-tníkov, štartové číslo 64.
Takže míňame ďalšiu skupinu a už sa pomaličky blížime k tým prvým priečkám. Zo žien treba ešte spomenúť vynikajúcu duatlonistku z Dukly Banská Bystrica, Petru Fašungovú, štartové číslo 82 a beží aj jej otec Peter Fašung, 83, Free Athletics Prievidza. Petra je favoritkou v absolútnom poradí a jej otec zastal v kategórii 60-tníkov. Nemožno opísť ani Romanu Komarňanskú, štartové číslo 91 BMSC Bratislava, ktorá na jar marci zabehla maratón v Bratislave už po 3 hodiny časom 2.50, 8.59. No a tento rok na jeseň pobeží v Košiciach medzinárodný maratón mieru, hlavnú trať. Monika Kováčová, tá je jednou z aspirantiek na prvenstvo v kategórii žien od 40 rokov. Postupne míňame ďalšie a ďalšie skupinky. Ja už som vravil, že Gabriel Švajda, ktorý má na svojom konte aj viacer úspešných maratónov, vyhral tento rok v tomto regióne Suchovskú 15-ku a dnes to zobral hneď od štartu do svojich rúk a tie opraty drží. Zatiaľ solo pre Gabriela Švajdu, dôrovnať Žitavou, štartové číslo 34. V tej ďalšej skupine sme videli aj obhajcu vlaňajšieho prvenstva v kategórii 40-tníkov Jána Moravca, ktorý pred týždňom v Horných Horešanoch uspel na trati Hornorešianskych vrškov na 10 300 metrov a dnes tiež patrí medzi aspirantov na prvenstvo v kategórii 40-tníkov. Medzi 50-tníkmi máme vynikajúcich bežcov Jana Cvišelu a Aka Bohničky, ktorý tu bežal už aj v prvom a druhom ročníku, vtedy vojenčil za VTE Kutná Hora. Je tam Jan Kucharík, ďalší výborný 50-tník. Dnes je tu aj jedna z motospojok tu na špici a ďalšie motospojky sú v pelotóne, takže aj vďaka štátnej polícii sú preteky perfektne zabezpečené. My sa teraz blížime už k Trnave, kde bude občerstvovacia stanica v Trnave na Kopánke. Tam z vozidla vystúpime a priamo na trati budeme podávať bežcom občerstvenie a urobíme nejaké zábery z tejto občerstvovacej stanice. Medzi bežcami sú aj dvaja vynikajúci 40-tníci z Moravy, z Lipova, takže Českú republiku, kde zastupuje dvojica Jan Miškeržík, štartové číslo 66 a Dušan Tomčal, 67. Dušan Tomčal v lani celkom štvrtý, nástupný víťazov bol kategórii 40-tníkov a Jan Miškeržík celkom šiestý pred rokom.
Za sebou máme občasovačku na konci Trnavy. Obíhame Moniku Kováčovú, ktorá je favoritkou v kategórii žien od 40 rokov. No a teraz po Malženickej ceste sa dostávame okolo letiska na ďalšiu občasovaciu stanicu. Na čele stále Gabriel Švajda, štartové číslo 34. Ktorý má šancu pridať do svojej bohatej bereckej zbierky ďalší cenný zápis. No a obhajca striebornej pozície spred týždňa z Horných Orešian, Slavomír Košík, štartové číslo 53, považan pruské, ktorý je od vedúceho Švajdu starší o 3 roky. Takže Košík má šancu získať striebro, rovnako ako pred týždňom na memoriáli Františka Hečka v Horných Orešanoch. Potom je tam veľký súboj o ďalšie priečky. Veľmi dobre beží aj pretekoch 40-tíkov Jan Moravec. A súboj medzi ženami tam to vrie, pretože Ľubomíra Maníková, Petra Fašungová, Romana Komarňanská, to sú skvelé vytrvalky, niektoré už majú niečo odbehané. A v kategórii žien 40-tničiek na čelnej pozícii Monika Kováčová z Levíc. Toto je ten príjemnejší úsek, keď bežci už majú slnko v chrbte a je tu i príjemnejšie stromoradie. Najťažší úsek bol v tej obrovskej páľave na tej prvej ceste zo Špačenie do Trnavy. Dnešné podujatie je venované pamiatke vynikajúceho trénera, rodáka zo Špačiniec, Vladimíra Hurtoňa, ktorý sa narodil v Špačinciach 16. júna 1934. A tento bývalý popredný žrtkár s osobným rekordom 380 cm z roku 1960 pôsobil ako profi tréner v atletike v bratislavskom Slovane HZD a v jeho liáni napríklad vyrástol Dušan Šváby, ktorý ako 19-ročný zabehol 100 metrov za 10,3 sekundy. Vychoval tiež kladivára Martina Šebestu s výkonom 63-62 a ďalší vynikajúcich atlétov. No a objavil a viedol SOU Slovnaftu aj Imricha Bugára, nášho hviezdného diskára, ktorý potom v Dukle Praha svoj talent rozvinul do plnej krásy a získal striebro v moskovských olympijských hrách 1980, bol majstrom Európy 82 i majstrom sveta o rok neskôr. Žiaľ, Vladimír Hurtoň zomrel začiatkom mája tohto roku. Aký to paradox, keď ešte 2 týždne pred smrťou sľúbil starostovi Špačiniec Juliusovi Zemkovi účasť na týchto pretekoch. Pred rokom venovali Špačinčania toto podujatie svojej slávnej rodáčke Anke Chmelkovej Blanárikovej pri 70-tinách a bola to veľká oslava. Takže obrátka, už prichádzame na ten tretí úsek. To sú 2 km do cieľa dnešných veľmi pekných pretekov. Doteraz tu Špačincia na trojuholníku štartovali bežci z celého Slovenska, ale aj z Českej republiky, z Etiópie, Kanady, Portugalska, Srbska. Úspešní boli Ukrajinci, ktorí vyhrali 3 ročníky. Burcajlo, Kornienko a Babiak.
Takže uvidíme dneska, či to už dotiahne Gabo Švajda do úspešného záveru a či v súťaži žien to bude Fašungová, Maníková, Prospech, Petri alebo Ľubomíry a do toho má ešte čo povedať aj Romana Komarňanská. Takže ďalšia občasovačka. Takže preteky vrcholia, priatelia, a 53, ktorá bola na druhej pozícii, zaútočila, takže že by dnes prvenstvo do Pruského putovalo z tohto dnešného horúceho spárneho popoludnia. Uvidíme súboj medzi Košíkom a Švajdom vrcholí, posledný úsek, ešte 1500 metrov do cieľa. Tak blížme sa do cieľa a už to bude priama reportáž z cieľového koridoru. Opäť veľa divákov ako tu v Špačinciach, kde býva dobrým zvykom, pretože Špačinci sú veľmi milí, pozorní a vďační priaznivci týchto cestných pretekov na 10 km. Takže kto to bude dneska? Bude to Košík z Pruského alebo Švajda z Dvora nad Nitravou. Už jen, bude to Maníková, bude to Fašungová alebo Komarňanská. Nechajme sa prekvapiť. Tak priatelia, vítajte v tomto spárnom popoludní. O malú chvíľočku privítame víťaza 38. ročníka Špačinského trojuholníka. Malo by to byť štartové číslo 53. Je to pred týždňom strieborný v hornorešťanských vrškoch. A potom tam ešte bežal dlho na špici Švajda, takže bude to Slavomír Košík, 53, tvorila Pruské. A 34, Gabriel Švajda, Dvora nad Nitravou, ktorý vyhral Suchovskú 15 koncom februára. Je to vynikajúci maratónec, takže... Tak priatelia, cieľová páska pre víťaza dnešného ročníka, Ústovrave, 53, pred týždňom strieborný, hlavný Košík, Pováka z Ruske, sa tam víťazom a potom bol bežecový dlhé kilometre viedol. Takže, a váš potrej patrí ďalšie na Ústovrave. Vítame v cieli. Moránsky preteká, to je vysoké, vysoké ambície, ale ešte dnes máme ďalšiemu kategórii 30-tikov Janko Moravec, ktorý pred týždňou spolu so svojimi synmi vyhral tímovú súťaž v Hordy Orešanov. Celkovo nám bežalo dnes 15 dien. 24. Jako Kuchary, prvý kategórii 50-tikov. A priateľ, toto je jedna z najlepších duatlonistiek sveta. Medailistka, majstrovstie sveta juniori duatlonie. Vynikajúca intervalkyňa, dáma svetka, Peťa Fašungová, VŠC, Duchá Vánska, Vyfrika. Číslo! Ktorá obhajila vodnejšie prvenstvo. Janko Cvičila, tak Ľubka Maníková, Dubnice, Srieborná priečka, Janko Cvičila, Páka Bojničky, štartové číslo 17. Matúš Kostnický, Sláve Trnava, Ľuboš Tere, ktorý bol pred týmito pretekmi na sústredení v tureckej Antálii. Je to autor portálov BEG.sk a BEG.sk, kde nájdete reportáže z tohto podujatia. Peťo Slobučný, to je otino Ľubky Maníkovej, 52, Mišo Puškár, mladoženáč,
pre niekoľkých týždňov Jan-Michel Vincent-Kramer vypol Česká republika, ktorý spolu s Michalom Tomčalom prišiel z Horáckého Lipova. Peter Horňáček, obec Rybník, kategória M40. Dnes to bola poriadna páľa, verme, že všetko bude v poriadku, a tempo je naozaj pomerne slušné. Vladimír Šrámek, Ajra, Bratislava, Vrata, Vrata, kategória. Vladimír Šrámek, Vladimír číslo 85, Martin Vaško, mladý pretekár z AK Bojničky. Vlastačpečka, Marek Mikuš, Veľké Kostolany, 78. A tretia žena, Romanka Komarňanská, ktorá bežala maratón na jar 2.58.59, BMS Bratislava. Tak, však celkom dobre, len bolo dosť teplo. Tak bolo to náročné, no, hovorím to počasie, ale tak všetci mali rovnaké podmienky, tak bolo treba sa s tým nejako vysporiadať. Prídete aj o rok? Určite. V tejto chvíli domáci Marek Mrva, ktorý behu Ružin dole skončil celkovo pred niekoľkými týždňami na druhom mieste. A domáci partijský pretekár. Bolo to horko, strašne horko. Druhá polovica je o mnoho náročnejšia ako prvá, takže našťastie, že organizátori dali ešte tú štvrtú občerstvovačku, ináč by to bol zabijak. Môj cieľ bol dobehnúť a prežiť, to som splnil. Takže, neviem, aký som mal čas. No a štartové číslo 48. Jožko Hrenka, kategórie 50-tíkov a Eška Gravoblaská Lica. Prvá pečka sa ukazovala, že bude dobre behnutá, len potom sa to určite osekadlila tá teplota, tak som troška neriskoval. Veľmi som nebojoval s časom, radšej, aby som dobre dobehol, aby som nezdal. A skrátka, podarilo sa mi do cieľa dobehnúť. Miroslav Mikula, Radošovce, M50. No, spokojný. A ja tu horúčavu celkom dobre sa utekal, aspoň nie. Monika Koláčová, 33, kategória od 40 rokov. Monika bude na stupni víťaznom, na to je číslo 19. Jozef Zelizná, TK Bubo. Jozef je veľmi obľúbené na behu. Veľmi horúce bolo, ale krásny beh. Štvrtýkrát som tu veľmi rád. Raste Dobšovi, keď sa to obdiváme. 40-tka, 83-tka, chlapi, vítajte cieli, a 96-tka. Nikola Lapošová, ešte Bratislava. Veľmi teplo je, takže nej som moc spokojná, nemám dobrý čas. Bolo to ťažké, hej. Fantastické občerstvovačky, geniálne. Marian Krivík, docenta. Je vidno, jak má kto natrénovať, jak nie, ale tí ľudia pri tej trati sú fantastické a pozbudzujú. Tak tu sú ešte 4 na rozdávanie. Blahoželám. No Jožko, tak ako to dnes vidíš? Super, vynikajúco, veľmi teplo. Predtým to bol Robo Ševčík, Majkinková, kde je tá populárna Majkinkovská desiatka, ktorá bude budúci rok 13. o týždeň neskôr, 13. marca, medzi nami je aj
Hlavná časť štartového pola je už z cieľi. Ako to zatiaľ hodnotíš? Zatiaľ dobre, dokiaľ sa nestane nejaký úraz, tak je to v poriadku. Len aby to bolo všetko bez úrazu, aby všetci zdraví došli do cieľa. Peťo Hudec je v tradičnej účastní, v našom regióne 71. Marcel Kuchár, Petrácké Levry a ďalší vesti sú v cieľi. Jozef Sojka do Špatinie. Jožko Mlaudiona, mají to boli také problémy troška. Lekármi a dneska to je perfektné do cieľa. A 15. Vyšný Kvadovič, Polka, Stadaj Modránky. Vítame v cieľi. 51. Eduard Malka, 19. Matej Rietavec, trojkou vyhostal pán do Špatinie. Asi víťaz 70-tíkov, Miliamová, 35-tia Bratislavy. Niektorý bestom to malo poriadne do tela. Takže ďalší besti. Vlastne sa Lukášovi. Ďalší organizátor, tým prekrásne hornoršanský vrnškov. A vítame v cieli. Usmiatý, spokojný, tak to má byť. Poprosím, odozdajte si štartové číslo, odozdajte lístok na obcestenie. Tak tu za nami je, nech sa páči, ktorý Peťo Malenko... Výborné, ale hrozné teplo. Tak poprosím, odozdajte. Mohlo to byť trošku rýchlejšie, ale nie som zvyknutý. Ďakujem za pomoc, jeho obcestenie. Ľudemko, na starostovskej stolici a na rejčerskom poste. A vítame zajtu právne. Svieži, spokojný, 95-ka. Ďalé, odnosť, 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 odnosť. Mária Hutárová, svieži. Paráda. Dobre počasie. To bolo viac menej tréningové, takže som spokojný aj tak. O rok komplet všetci Orešanci? Jasné, to dúfam. Majka Udorová je dobrá veškňa, posledný, posledného doby. Majka Udorová, Pavli. Účastníka Peťo Orihel, Peťo je oba Andrejka. Andrejka Orihelová, 92. je a ďalšie pytári. Vítajte cieľi, páni, vítajte cieľi. Viete čo, ako nosím to, lebo začínam behávať bosy a je to tak najbližšie, čo sa môžete dostať zatiaľ, no. Kým si zvyknem. Neviem čo lepšie, ale ako technika iná. Že človek viacej... A dnes spokojnosť so svojím výkonom? Spokojnosť. Ja ešte len začínam behávať tak rok, takže veľce dobre. Také uvolené, ale to chcieli. Vylaníš tam, štartové číslo 45 Bratislavy. Tradičný účastník, predtým som bežal i test hodnoročianské vršky. Super. Štartové číslo 3, Miroslav Pálka zo Špatinie. Je krásne, že tu sú nielen výborní organizátori, ale aj bežci. Výborné, troška menšia účasť, ako je taká horúčava. Štartováci predikáre oslabení, o to teplo. Ináč je to vynikajúce. A ako to robíte, že jak živ neprší? Pravidelne 38 rokov nepršalo, doteraz žiadne preteky špačinské trojuholníky. Ďalšia je v cieli. Poznáme Jaro Očkovský, dlhé roky rozhodca a Milan Vago. Priatelia, to je ľadový medveď, teta kúpevky v ľadových krihách. Oseda Česká, 29-ka, 29-ka to je Rudolf Petrikovi z Rošovňa. Pavok Jakubík, Dmitrij to má za sebou.
Lenka Porúbská, vítame terierku. Lenka Porúbská, vítame terierku. A s Lenkou sa dnes pri týchto pivočasov stretávame, je to nové meno a Lenka je adeptka kondičných behov, mladíčka, ktorá ešte má niečo pred sebou. Takže Lenka, už nepáte. Hodovaný, ale šťastný a spokojný. Výrobca Černiáka Vojničky, prosednávka Janko Lietavec, o týdne organizuje. Bolo horko, ale ku podivu sa mi celkom dobre bežalo. Dneska som bol celý deň v tieni, tak možno preto. Som spokojný. Lucia, Richtar, je tu vám takový krásny komor. Je dnes hurá, vítame Sieli, Patrik, to je vás. Super, na budúci rok zase. Tak priateľia, bielou vetou prikázajú nám postupne ďalšie veci. Andrej Bramíka Srdňavý. O ukončení predmetu. Nie, tam nám jedna dobehla malá ukoňskovaná. Tak, a tejto pájave. Tejto páre je to mňa ďalšie a ďalšie miesto so štvorkou. Miroslav Hrýbik Trnava, jeden od sponzorov. Miroslav, vítame si jej aj maratóne. 50-ka, 112-ka. Takže 113-ka má číslo a dole na brúku Peter Prevozňák. Páre ste Bratislava. Za Trnava, 112 Andrea Papová. Priateľia, tento zborený boj, ktorý tu vždy pehá do schodov a kde kade. A najskôr privítajme šatlety číslo 115. Romana Žitného Bratislavy. Ďalšie a ďalšie mestské veštiny, všetci ste hrdinovia a v tom bole budete všetci môcť. Potom super, 110-ka Majka Čejtejová a Anka Nové dámky, jej manžel je už Cieli, takže Majka, vítaj Cieli. Natália Malovická, Trnavy, táto je číslo 8 a 22-ka Nestor, Janko Krajčovič, ktorý je Trnava. Že ak vynecháme nejaké preteky, tak Špačince určite nikdy nie. Neskutoční ľudia, ktorí pozbudzujú celou cestou, organizácia nezlyhala, bolo vody, prispôsobiví boli, flexibilní. Ďakujem veľmi, veľmi pekne. Anita Mestinevi, táto je číslo 10, Erika Köplingera, 70. Erik v roku 83 sme spolubežali Moskovský maratón po olympijskej trase dávno, že? Usmiatá dvojka, spokoj, takto mala byť domáci Marek Stáko. V mojom veku už teda sa snažím hlavne dobehnúť a vychutnať si tie preteky, chvála Bohu, neprechladol som. No a teraz ešte, keď zvládnem, že osprchovať sa a cestu domov, tak budem maximálne spokojný. Dano Šulko, sme radi, že si prišiel, že si odbehol. Naozaj nie je podstatné, že si prvý v 8.30, ale nie je podstatné, že si dokázal... Po Trnavu to bolo hrozné. Potom už to išlo. Ja som mal krížu po Trnavu? No, každým kilometrom. Ale potom sa už dalo. Teraz si dám strašne veľa vody.
A potom, potom strašne veľa piva. A je tu Janko Príne do Sokola Kartice, takže ďakujem vám, príslušníci štátnej polície, motosvojky dnes urobili poriadok na trati. Dalo sa teplo, bolo vlastná tenocká úskratná, spokojná, tak to má byť. Pavlova, ďakujem do sedice. Máš? Mám, ďakujem. Máš? Aj Rastislavkový, niekto z Žlkovie, 106. No a za sebou to má aj štátové číslo 27. Náš kamarát Michal Okosi, jednoduchý, čo v ráde. Česky a najskôr privítam Pavla Sledského, ktorý priateľa bežal aj prvý špačínsky trojúholník 1. júla 1978, keď nás Milan Jenčák oštartoval 30 rokov. Takže Hela Sledská, ktorá je tu spolu s Mážolom, takže vybehávala a behali aj obi ich deti, Janka a Peťo, takže Sledský sa nami behali kompletní. A zostal už iba ten najmladší, Pali Sovecký, ktorý bude asi zrejme najťažší účastník tohto behu. Tak čo, na budúci rok? Ešte neviem. Neviem, jak povolí noha. No a manžel už dorazil. Ešte nie, ale čakám ho. Hrdinom dnešného horúceho dňa bude každý, kto dobehne do cieľa a ide do Škoľavy. Tak už som rád, že hrdinami dnešného dňa sú všetci štartujúci, ktorí dobehnú do cieľa. Jožko Javri je tiež tradičný účastník, dnes bude hodnotený kategórii 70-tníkov. Usúbravil, že dlhé roky pracoval v jadrovej fyzike a výraznou mierou pomáhal aj pri technickom zabezpečení nášho fakultného trojuholníka Jozefa Tajcieli. Číslo 63. Takáto pára v Stavopi tuši bola v roku 1982, keď sme tu mali prvý celoslovenský zraz kondičných a rekreačných bezkov. Štartové číslo 12, Adam Remy z Trnavy, kategória M60. Spolu s Adamom behávajú aj vnúčatá. 5 vnúkov má Adam Remiš a všetci sú atléti, rovnako aj synátor Janko a nevesta Kaťka. Takže u Remišovcov behá celá rodina. Adam Remiš je tiež symbolickým víťazom. Adam, vítaj v cieli. Zvládol si to v tejto horúčave. Keď bolo párky, menej tej symbolické rýchly v tej kategórii, ale teraz to už len o tom behu zdravia, takže Adam Remy, tam to bude len doprava. Prieškajte. A vítame Cieli. Majka je nezmar. 38-ka Mária Ondráčková Trenčína, bežala jej manžel. Tak, priatelia, to je vlastne bodka za týmto podujatím. Zvyše 100 štartujúcich nedobehol do cieľa iba jeden pretekár, čo je na túto tropickú páľavu celku priateľné. Takže Majka Vondráčková dala bodku za dnešným 38. dejstvom.
Spartinského trojuholníka a teraz už iba bude presun na futbalové ihrisko do toho prekrásneho futbalového areálu, kde pomalu chvíľočku začneme zrebovať tombolu a vyhlasovať víťazov tohto podujatia. Takže zatiaľ ďakujeme, pomalu chvíľu, ahoj. V kategórii žien absolútne poradie tretie miesto Romana Komarňanská, BMSC Bratislava. Strieborná obajkyňa vlaňajšieho prvenstva Ľubomíra Maníková AK Spartak Dubnica a víťazkou absolútnom poradí je Petra Fašungová, VSC Dukla Banská Bystrica. Takže Peťa Fašungová, Ľubka Maníková a Romanka Komarňanská. A ja poprosím, Peťa, poď sem na sekundičku, keď podpíšeš prevzatie cien. Peťa, poprosím, kratučko, nie si bežala prvýkrát? Áno, toto je moja premiéra tuto. Aké to bolo? Veľmi horúce. No, ja mám rada teplo, takže mne to vyhovuje. Neviem ako ostatným. Som tu prvýkrát, ale čakala som, že to bude väčšia rovina, popravde. Takže na budúce treba doniesť viac stav z tej Prievidze. Peťa, a čo chystáš najbližšie, povedz? Najbližšie chystám v noci teraz vyraziť do Chorvátska na dovolenku a v nedeľu budem bežať malý štrbský maratón. Malý štrbský maratón, tam sme svojho času boli na tom prvom ročníku, na druhom. Peťa, pozerám, tvoj ocko je víťaz 60-tníkov, takže spokojná. Maximálne. Takže Peťa Fašungová, VSC Dukla Banská Bystrica. Peťa, ďakujem, blahoželám. Ideme na kategóriu žien od 40 rokov. Tretie miesto, Andrejka Orihelová, Drahovce. Andrejka bola v lani v absolútnej šestke, strieborná Mária Hutárová a miesto prvé Monika Kováčová, Levice. Tak, trojica najrýchlejších do 40 rokov, Monika Kováčová, Mária Hutárová a Andrejka Orihelová. Fotografie sú. Dovolte vyhlásiť kategóriu mužov absolútne poradie. Tretie miesto Slavomír Košík, považam pruské, Slavomír Košík dobežal na strieborné pozícii a v tom záverečnom úseku prepracoval do čela. Takže Slavomír Košík, nech sa páči. Strieborný Gabo Švajta, Dvory nad Žitavou. Dlhé kilometre viedol tento maratónec. To bolo solo od začiatku. A tretí, Dušan Pomčal, Lipov, Česká republika. A tretí, Dušan Pomčal, Česká republika. Ty si tu bežal prvýkrát? Áno, prvýkrát som tu u vás. Aké to bolo? Klasická otázka. Pekná desina, dá sa povedať. No počasie neoplivníme, pieklo slnko na nás. Ale za seba môžem povedať, rovnomerne som začal tempo okolo pod 3.30 tesne a posledné 2 km boli ťažké, lebo dlhá rovina, vzadu som videl drobných ľudí, tam som spomalil, musím priznať, že tam mi ušlo tempo, ale spokojnosť. Slavo, viem o tebe, že si výborný vrchár, to dokázal si druhým miestom pred týždňom na Hornoršianský vrškok a ty to bude na ceste, takže kam najbližšie pôjdeš? Pravdepodobne tu navedla do Malženíc, v budúcu sobotu. Čistý deň sa pripravíme a uvidíme. A ešte povedz, komu tieto krásne kvety venuješ? Manželke. Je to manželka s tebou? Áno. Takže dneska bude Košíkovcov dôvod na oslavu. Slavomír Košík, poď cez pre absolútne víťaza. Slavo, ďakujem za účasť, pretože dnes si nás potešil svojou prítomnosťou, rovnako ich strieborný a bronzový. V kategórii 40-tníkov, tretie miesto, Ľuboš Ferenc. Fešák tým Trnava.
autority portálov beh.sk a beh.sazano.sk. Ľuboš sa chystal v tureckej Antálii na Špačince aj s pani manželkou. Strieborný Jan Moravec, Spartak Myjava. No a víťazom sa stáva Dušan Tomčal. Dušan už vlani nám urobil veľkú radosť svojou účasťou aj s Jankom Iškerhíkom, moravskými kamarátmi. 40-tníci. Víťaz Dušan Tomčal, strieborný Jan Moravec, bronzový Ľuboš Ferenc. Kategória 50-tníkov. Tretie miesto Peťo Klobučník. Na druhom mieste Janko Cvičela a víťaz Jan Kucharík. Peťo Klobučník aj s vnukom. Janko Cvičela tu bežal už druhý ročník roku 79, keď tu vyhrali Kolínkovci. Zdeněk Kolínek triumfoval z techniky Brno a strieborný bol Franta Kolínek z Lokomotívy Břeclav a tretí bol Janko Cvičela, vtedy voják VT Kutná Hora. To bolo v roku 1979. Ďakujeme trojici Jan Kucharík, Jan Cvičela a Peťo Klobučník. Dovolte vyhlásiť kategóriu 60-tníkov. Tretie miesto Peťo Malenka, strieborný Milan Samec, klub rekreačného behu Partizán a víťaz Peťo Pašu. Ďakujem pekne, snímka, fotoreportéry na pamiatku Peťa Foďosina, polvreckového ti potom ešte venuje. Kategória starších dorastencov od 70 rokov hore. Tretie miesto Libor Polák, Žlkovce. Libor bol aj tretí pred týždňom Horný Horešanov. Strieborný Milan Novák, Bratislava, železná súdička. A víťaz Ferdinand Husár, Trenčín. Silná kategória 70-tníkov. Bez rozdielu veku, pán Jurus Zemko a Milan Jenčák. A Julko Zemko, priatelia, 4-krát bežal tieto preteky. Prvýkrát, keď som o ňom písal, mal 15 rokov. Víťaz z kategórie 70-tníkov Ferdinand Husár. Ferdinand, dneska to bolo troška tropické, takže tvoje pocity. Ale bolo to tropické, ale ja by som tak povedal, že my, čo už niečo v tom behu poznáme, tak sme sa prispôsobili proste tomu počasiu, rozdelili sily tak, aby sme tých 10 kilometrov zvládli. Koľko už rokov behávaš a čo ti kondičný beh dáva? Behávam 36. rok, ešte len. No a dáva mi vlastne všetko. Je to, by som povedal, môj životný štýl. Neviem si predstaviť život bez behu. A doteraz môžem povedať, že som si vedel život zariadiť povinnosti, robotu a všetky tieto veci som si vedel zariadiť tak, že som stihol všetko. Aj beh, prácu, rodinu, domácnosť, proste všetko. Jan Kucharík, víťaz kategórie 50-tníkov, aj celkovo si bol prvé desiatke. Janko, klasická otázka, tvoje dnešné zážitky, tvoje dojmy. No chodím tu už, ako mladý som chodil, no mladý, však ja sa cítim stále mladý, chodil som tu, je to pekný pretek, mne teplo vyhovuje, tak vždy sem prídem, nech sú takéto teploty stále pre mňa. Ty si železničiar z Trenčína. Často bývaš na preteku Modrej armády, takže pochvál sa s tou poslednou bilanciou a kam sa chystáš najbližšie? No, bol som na majstrovstve Európy železničiarov 5. a škrema, že tá medaila, bolo to najlepšie vysvedčenie pre Slováka, čo sa týka maratóne v histórii, ale tá medaila ma škrela, lebo bola kúsok, no tak to ma hnevá, ale už to nedosiahnem, lebo už som 50, už sa to nedá. Okrem finančných odmien si dnes uspel tej bohatej pretekárskej tombole vesných cien. Aj z tohto pohľadu myslím, že si zaslúžia domáci činovníci veľké ďakujeme.
Určite, nech si to niekto spravíte preteky, kto niekto povie, že toto bolo, ale to je sila zorganizovať, to treba zohnať sponzorov, treba, aj keď sponzorov zoženiete, treba zohnať ľudí, ktorí sú pri občerstvení, to sa nedá same spraviť, na to treba tým ľudí. Dnes bola novinkou štátna polícia na motorkách, ako ste to vy besi vnímali? Jo, ja už som bol trošku, už som není vpredu, tak už ho tak nevnímam, tak asi to mali dobre, nech povedia oni. Ja už som tam trošku minútu za nimi. Janko, kam sa najbližšie chystáš? Malženice, tam bude tiež teplo, sa teším. Ďakujem za rozhovor. Pavel Selecký, nestor týchto behov. Pali, my sme tu prvýkrát bežali spolu 1. júla 1978. Pamätáš sa ten ročník ešte? Pamätám sa na to, ale tedy nás tu bolo tak dosť málo. Myslím, že ale 50 účastníkov bolo. 33. No presne, som to skoro uhádal, takže si to pamätám. No ale čo si pamätám, skoro na každom ročníku tu býva dosť horúco. A dneska to bolo teda mimoriadne ťažké, ale ja zdolal som to, lebo musí sa na to človek pripraviť. No, keby nemal dobrú kondíciu, tak to nedokážem zabehnúť. No, tak si myslím, zakiaľ budem zdravý a bude sa tu ten beh konať, takže sa budem chcieť zúčastniť každý rok. No. Pali, my sme dneska spomínali na našich kamarátov bežcov, napríklad v tom prvom ročníku tu bol Ferko Hulan, legenda zo spojov Bratislava, ktorý sa narodil v roku 1905, takže je 110 rokov od jeho narodenia. Na ďalších kamarátov Števa Kalúž z Vrbového, ktorý nie je medzi nami, na Jožka Gábovica, ktorý zomrel 1. januára tohto roku, a ďalší kamaráti. My to šťastie máme, že sme tu, takže dokedy tu ešte takto spolu hodláme pobudnúť na Špačínskom trojuholníku, prezrať. To je ťažko povedať, no človek mení, pán Boh mení. Ja keby to povedal na bol, ja by som tu ešte ako storočný si nešiel zabehnúť. Takže o 100 rokov opäť tu by takýto rozhovor. Pali, díky. Ďakujem pekne. Jozef Podmaka je legenda, je nestor v tomto štábe Špačínskeho trojuholníka, ako predsaté je, ako dlhoročný činovník na ďalších postoch, ale ako bývalý stolný tenista a veľmi dobrý, ale tiež ako pokoriteľ Špačínskeho trojuholníka z roku 2002. Jožko, dnes ti vinšovali k tvojmu životnému jubileu, ktorý si oslávil vo februári. Takže s akými pocitmi odchádzaš teraz v tomto príjemnom počasí, ale to bolo dneska teda poriadna páľava? No, páľava to bola moc veľká teda, ale musím povedať jedno, že bol som veľmi prekvapený, že teda si nám na ostatný štáb spomenul a teda k tej 65-ke mi zagratulovali. A som veľmi rád teda, že dneska je to bolo na tom Špačínskom trojuholníku, ktorý som aj ja teda, jak si spomínal, odbehol. Žiaľ teda trošička s takým handicapom, pretože nebehávam nič, ale som si povedal, bol to 30. ročník výročie, tak som si povedal, keď to už toľko organizujeme, tak ako skúsim to zabehnúť. Došiel som síce posledný teda, ale môžem povedať, mám Špačínsky trojuholník za sebou. Jozef, ty si bol šéf TJ v roku 82, keď tu bol prvý celoslovenský zraz kondičných a rekreačných bežcov a vtedy vaša telovýchodná jednota slávila polstoročie. Na ten ročník si ešte pamätáš, pretože bola takáto páľava i vtedy, keď nám piati skončili v nemocnici? Pamätám si to veľmi dobre. Práve vtedy tu boli štyria bežci z Etiópie, oni študovali v Trnave a sme si mysleli, akože teda, keď sú černoši, že to teplo zvládnu a práve naopak, oni mali najväčšie problémy pomedzi tých bežcov a tu ako odpadali a bol veľký problém. Oni dokonca, niektorí z nich povedali, že ich chceme zabiť alebo také niečo, takže ono to bolo také paradoxné. A tu na tie babky, čo sú domy, tak ich otierali z Alpu a tak. Jožko, vďaka za rozhovor. Ďakujem, a pri tom ďalšom jubileu o 5 rokov, ahoj. No, ďakujem. Milan Nenčák, ktorý má jubileum budúci rok. Milan, my sme to tu vymýšľali v roku 78, to už strašne dávno. Život uletel ako kone. Takže koľko ešte chceš tých ročníkov tu potiahnuť pri tomto Špačínskom trojuholníku? Do 40-tky by to bolo ešte teda úrovni, teda by sme chceli to jubileum ešte dosiahnuť. Pali Selecký hovorí, že do tej stovky tu ešte potiahne. Podľa teba ten ďalší ročník
trojuholníka, čo by to ešte chcelo, aké zlepšenie? Pretože nie som počul také názory, že toto je tu tak asi maximálna špica. Maximálne, všetko sme vybavili, komplet. Ja si myslím, že už treba ešte pravda samozrejme zlepšovať, čo sa nejaké chyby stali, ale myslím, že je tu na také dobré úrovni, že už nemáme čo zlepšovať už tak. Takže Milane, díky za rozhovor. Bodku dá starosta obce, riaditeľ pretekov a tiež 50-tník. Takže Julius, tvoje pocity na záver dnešného horúceho, ale myslím si, že veľmi pekného dňa. No, vstupovali sme do tých pretekov tak s takou malou dušičkou. Už sme vedeli popredu, že bude také počasie, aké hlásili, čo sme museli adekvátne riešiť aj situáciou, že sme mali väčší počet zdravotníkov, spravili sme väčší počet občasovacích miest. Mali sme obavu, teda, že aby nedošlo k nejakým kolapsom, ale teda vďaka Bohu sa to nepotvrdilo, čo sme veľmi radi. Sme spokojní, že takéto niečo sa nestalo. Radšej sme si hovorili slabší čas, ale všetci v cieli a zdraví. A kedy Juru Zemko pobeží špartický trojuholník piaty raz? No, nechajte sa prekvapiť, už to hovorí tretí raz po sebe. Musím trocha potrénovať, lebo bez tréningu sa nič nedá. Ani jeden šport sa nedá bez tréningu. Bohužiaľ, potom je to trápenie. Hral som tak ping-pong, zavolali ma do Vidran, potrebovali, aby sme boli traja, aby neprehrali kontumačné a bolo to trápenie. Ďakujem za rozhovor, ďakujem za krásne preteky. Ahoj, dovidenia. Na budúci rok tiež.